Už 11 rokov sa v Považskej Bystrici koná podujatie, ktorého hlavným motívom sú motorky vyrobené v Považskej Bystrici. Tie boli v mnohých ohľadoch unikátne a ešte aj dnes sa nájdu kusy, ktoré predbehli svoju dobu. Od minulého ročníka, čiže od jubilejného 10. nedávame prezentovať motocykle sériové, ale prototypy. Tento rok prezentujeme elektromoped L-Star z roku 1974 a už vidíme, že pred 45 rokmi v Považskej Bystrici bola snaha o elektrifikáciu. Považský motocykl je tradičná akcia, ktorá sa v našom meste koná. Je to vždycky taká príjemná spomienka na Považské strojárne. Tento rok je to o to príjemnejšie, že máme zrovna 90. výročie vzniku Považských strojární a stretáme sa tu vlastne už po 11. krát. Každý rok je Považský motocykl venovaný vždycky nejakému výrobku z tej motocyklovej série, ktoré naše mesto a Považské strojárne preslávili na celom svete. Tento rok je to venované elektromotocyklu, pretože bol to naozaj ten špičkový prototyp. Možno mnoho Považsko-Bystričanov a mnoho ľudí aj nevie, že v Považských strojárniach boli vo vývoji tak ďaleko, že dokázali vyrobiť aj takýto veľmi progresívny typ motocykla. Súčasťou akcie bola aj prezentácia ďalšej knihy Zdena Meckera staršieho, ktorá tentokrát mapuje históriu výroby Babety a Koráda. Čiže druhý diel rovnomenej monografie o považsko-bystrických motocykloch konštruktéra Zdena Meckera staršieho. Ide o najrozsiahlejšiu publikáciu, ktorá má rekordných 304 strán, a keď si zoberieme celú kolekciu, tak 512 strán o považských motocykloch je ústihodné číslo. Takže vznikala od konca minulého roka až doteraz a myslím si, že urobila zase krásny pomník motocyklom vyrábaných v považských strojárniach, pretože moped Corrado bol posledným motocyklom, ktorý sa v Považskej Bystrici vyrábal a končil vlastne v roku 2005. Je to lákať mnoho čitateľov, pretože Babeta bola asi z tých motocyklov, mopedov, ktoré sa u nás vyrábali, tá najznámejšia a poznali ju nielen v Považskej Bystrici, nie na Slovensku, ale doslova na celom svete. Návštevníci považsko-bystrického motocykla mohli viacero vzácnych motoriek vidieť aj priamo na vlastné oči. Na akcii ich pravidelne vystavuje vlastivedné múzeum. Podľa požiadaviek verejnosti sme sem inštalovali motocykle terénne, športové, a to sú Tatrany a s kubatúrou od 75 cm kubických stola 225. No a samozrejme, že sme ešte dali motocykel Elsaro, ktorý vlastne sa dnes ten považsko-bystrický motocykel odvíja. Celé podujatie sa nieslo v duchu historických motocyklov. Už tradične sa viaceré z nich zapojili aj ako súťažné, a to v súťaži zručnosti. Kde si motocyklisti vyskúšajú svoju zručnosť na jazde na motocykli, opäť v dvoch kategóriách, motocykle a mopedy, pretože nedá sa, aby súťažili v jednej kategórii, lebo jazda na motocykli je predsa len ťažšia. Tam máte spojku a moped len pridávate, tam je automatická rozbehová, takže mopedisti majú určitú výhodu, preto ich klasifikujeme do dvoch kategórií. A opäť sa vraciame do tradície Manínskeho okruhu, a to jazdou v meste. Tento ročník zatiaľ iba prejazdom v kolóne, uzavretá kolóna motocyklistov, ktorá prejde ulicami Považskej Bystrice. Do budúcna organizátori plánujú legendárny Manínsky okruh opäť zaradiť do súťažného kalendára v rámci Považsko-Bystrického motocyklu. Aj napriek tomu, že sezóna akcií Veterán klubu Manín pred tento rok končí, už dnes sa pripravujú na tie budúcoročné. Čo sa týka Bystrického motocykla, budeme sa snažiť ten Manínsky okruh viesť po bývalej trati, ale to všetko závisí od organizačného zabezpečenia. Na Rally Strážov Classic pripravujeme krásnu prehliadku elegancie v Považskej Bystrici. Teraz sme mali takú skúšku, ale už vieme, čo treba vylepšiť a ako to urobiť, takže myslím si, že Považsko-Bystričania sa budú mať na čo tešiť. A to sú zatiaľ také plány, čo už máme nalinkované, ale verím tomu, že cez zimu ešte toho vymyslíme mnoho. Alexander Kiš, televízia Považie.